Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Čaká ma tu prvá z 25 lekcií v kapitole Prítomný priebehový čas. Dášť. Yağmur. Yağmur. Ne yazıyorsunuz? Čo robíte? Nie, čo robíte, čo píšete. Máme jazmak, kmen je jaz, pridáme tam ior a koncovku sunus. Ne, jaz ior sunus. Čo píšete? Öğrenci kitap alıyor. Žiak kupuje knihu. Almak je kúpiť, alior. Žiak kupuje knihu. Kar. Kar je sneh. Jaz. Píš. Jazmak, rozkaz jaz. Ne iš yapıyorsun? Čo je tvoje povolanie? Aké je tvoje povolanie? Čo robíš? Doslova, čo robíš za povolanie. Aké povolanie robíš? Iš je povolanie. A yapmak je robiť. Yap, yapior a koncovka sun. Takže, aké máš povolanie? Čo robíš? Na to krátke slovičko povolanie iš mám pripravené krátke video. Iš. Kitabı o yazıyor. On píše tú knihu. Preto tú knihu, lebo tam máme kitaby. Kniha je kitab. Keď urobíme z toho akuzatív, čiže špecifický priamy predmet, tak dochádza k spoluhláskovej mutácii. Kitab p sa zmení na b a pridá sa koncovka. Kadınlar bir kitap yazıyorlar. Ženy píšu knihu. Takže táto lekcia bude o písaní. Sen gazeteyi yazıyorsun. Ty píšeš ten denník. Pretože tam máme gazeteyi. Gazetei. Gazetei je denník a akuzatív, špecifický, priamy predmet, spojovacia hláska je a koncovka i. Gazetei. Üç yumurta alıyoruz. Tri vajcia kupujeme. My kupujeme tri vajcia. Almak je kupovať, kmen je al, koncovka ior. A koncovka pre prvú osobu množného čísla us, aliorus. Kupujeme tri vajcia. Biz kitabı yazıyoruz. My píšeme tú knihu. Yazmak, yazıyor, yazıyoruz. Hayır, yağmur değil, kar yağıyor. Nie, neprší. Padá sneh. Doslova je to padá dážď, padá sneh. Len pri tom zápore to slovičko padá nemáme. Keď máme to isté sloveso pri dvoch ostatných menách, tak to jedno sloveso môžeme vynechať pri tom daždi a dáme len ten zápor deil. Kúp okuliare pre mňa. Mne, bana, gözlik, al. Al mak je kúpiť. Píšem nejakú knihu.
Kitap. Kitap. Yazıyorum. Yazıyorum. Yazmak. Yazıyor. Yazıyorum. Perfektnie.